Jo, čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu z Minecraftu. Robím druhé video kvôli tomu, že, na minulej časti ste seriózne na minulej časti. Ja tomu nechápem. Pozrite, koľko ste tam sa nechali sliatnutí. 79! Damn! Môj nový rekord. Job, je toto najpopulárnejšie. OMG. Som úplne šťastný, mor. No. 2 hodiny, 2 dní. Takže chcel som povedať, že toto je druhý diel. A tí, ktorí ste tu dali, že 79 sliatnutí, tak dajte mi odber a ja sa odhalím. Dal som novú hranicu a je to 100 odberateľov. 100 odberateľov a odhalím sa. Jo, lebo 50 je na mňa málo. 100 musí byť. A chcel by som spraviť room tour moju. Mám peknú. Ale neviem ako, lebo má kamerka je troška maličká na toto. Tak možno neviem ako. Neviem proste. Ako kamerku? Ale toto ma sa úplne pekne nedá. No nevadí. Takže poviem veci. Keďže ste tu sa nechali toľko veľa sliadnutí. 7 lajkov, to mohlo to byť viacej, na 6, no, klasám. Tento čavo, Jan Kutek 2801, si good boy. Váš good boy. Že mi dá váš odber. A ak by ste chceli, aby som vám povedal vaše meno v tomto videu, no, v ďalšom videu, kurník, tak tu napíšte koment, ale dobrý, inak budete bad boy. Toto je good boy, kto to bude dať zlý koment, je bad boy. Jop, a my už ideme na Minecraft. Prasa. Vidíte, skin už mám. Vôbec som sa neurobil. Tak ja... Počkajte chvíľku, asi tu musím... 3 minútky. OK. Či to malé iba. A tam je tá dedinka. Mám veci, dúfam. Jauč. Lolo! Auč. Bolelo. Chobotnica. Kde ten kostol? Pamätáte si, čo sa stalo pred 2 hodinami? V tom minulom videu. Kostol ma zradil. Chápete? Už viem, čo poviem Ježišovi, keď prídem do neba. No, nič. Farma. Prosím, že tu budeme veci. Kde kostol? Ja! Ale to sú... Jej. Rúžová vlna môj. Úplne som sa pozrel. Bagard.
Už mi prasa tu uši. Prasa, ty mi to zašvidíš. O, meso. Meso. A meso. A ona nič. Good boy. Spanie počas noci. Aha, mačka. Aha, nevyspal si sa, no čo je? L. Kurník. Kokšo. Baber. Kde si? Ale počkej. Drevo je hnedé, ale nie je ako tá vecička, ktorú každý chce povedať. Takú hnedkavú vecičku. Kde ono sa teleportuje. Tam, kde je skibidi toilet. 29 plus 40. Aleluja! Víriť. Je tam tvrdé na konci, jo? Je to tvrdé, nie meké. Vidíte, ako je Minecraft iba? Lalalakur. Počkej, lalalakur som povedal, ako lakurkur karker kurkur. Lakarker karkurkur. To som myslel. Ja viem, ja ťa tam vidím. A keď nevidím na neba. Pink! Kurník. Idem brečmanovať. Because I saw Missy. Dnes kam ja spravím nejaké video, kde budem mať song a tam budem spievať o skibidi toilet. I know, že to prehnal som. Mňam, blbík! Ahoj, ty slatá ovečka, sorry, buchol som ťa, no nevadí, aspoň mám meso na večeru. Vidíte, aj mačka je rada, že má meso. A to je iba moje. Podpalím dedinku! Alebo les. Idem podpaliť les, nudím sa. A toto je Los Angeles, ale maličké. No nič, humor je ako tumor. Pec! Mačka! Volá ti nos, no nič. Volá ti veľký nos. Nosík, idem si pre teba nos! Máš kytku. Už je hnedá. Čo? Zver. Mistero bombastic, bomba fantastic. Bomba! Nepýtajte sa ma, aká bomba. No GG, ja som spravil dreva. Keďže ste tu zvere. Enderman. Ea. Našel. Bro pískal. Našel. Sigma boy. Našel. Mission passed.
kravovrah. A... V minulom dieli ste videli nič. Ten les sa nezapálil. Villager mi tu hovorí Speed, či korník. Blesko, ja to potrebujem. No nič. Kamo, kto to videl, to video, že Speed, I need this, my mom is kind of homeless. A ten Villager to iba teraz. Blesko, prosím, pomôž mi. Ja som bezdomovec. Stále to počujem zombíka. Jupi. Idem na hentoho capka. Lalalaba, veľká gula. Bo. No nič, asi môžem vykraftiť sedlo. No armor, no tak. Haha, kurník. Kurník. Ja som sa tu spawnol. Mission Passet. A kam som išiel? A tam. Ty zrúda! Troška menší kašlík vám, nemyslíš? Nemyslíte, že mám menší kašlík? Asi nie, keďže sa nikto nepíše. No balík. Vydaj Matthews knows Atiba. I don't know. Then you are not Matthews. Mission failed. Lalala, ako pekný deň. Á, tam je súd. Počkaj, keďže ma sadil z troch. Gugu gaga. Koľko? 5, 5, 5! Dream. Ovečka! Išiel na sheep. Ona umrela. Ňam. Môj odznak. Kde je jaskyňa? Kam až mám poslednú minútu, tak. No. Asi toto je všetko, lebo ja môžem iba tak maximálne 15 minútové videa. Skôr, že to robím menej, aby som sa neopával. No. Takže toto je všetko z dnešného videa. Tešte sa na zajtra, alebo budete vidieť ďalšie. Dajte mi like, odber. A prosím vás, tí, ktorí dali odber na minulom videu, no či svetlo, či tam dali proste, že si to pozreli, nie odber, ale aj ty môžeš dať odber. Aj tí capci, ktorí dali odber, sú borci. Tak, tí capci, ktorí to spravili, tak
Alebo nespravili, tam je takto. Tí, ktorí mi nedali odber na hento video, čo som vydal dneska, tak mi ho dajte. A my nie sme kone, my sme ľudia. A ľudia sú čo? Borci. Ťau. No dobre, takže toto je všetko, koniec tohto videa. Tak. Kurník, kde to mám tú myšku? Tak čus!